Ahoj dievčatá, volám sa Iveta, som lektor tvarovej jogy a v tomto videu by som chcela povedať viacej o melazme. Ospravedlňujem sa za svoj hlas, ale už som asi 9. deň chorá a toto sú dôsledky toho, potrebujem to vyrozprávať. Ale v tomto videu sa budeme venovať melazme. Melazma nie je to isté, čo pigmentácia, alebo nejaká pigmentová škvrna, áno. Teraz je dosť také obdobie, keď mi píšete, že plánujete ísť napríklad frakčný laser, alebo nejaké IPL-ko, alebo napríklad nejaký chemický peeling, a že či to odporúčam, čo si o tom myslím, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže dozviete sa v tomto videu, čo si o tom myslím, čo som sa dozvedela z múdrych kníh a tak ďalej. A v prvom rade by som chcela len povedať, že melazma zďaleka nie je to isté, čo pigmentová škvrna a vyžaduje úplne iný prístup a úplne iné veci na ňu platia. A čo sa týka rôznych tých ošetrení, ako je frakčný laser a tak ďalej, k tomu sa určite dostaneme, ale dosť často sa práve toto ošetrenie používa na ako keby elimináciu pigmentových škvrn. Ale presne, ako som povedala, pigmentová škvrna nie je to isté, čo melazma, takže poďme si o tom povedať. Melazma sa vyskytuje v takých väčších takých plochách, že škvrna, pera, fúzy. A väčšinou je to v takých plochách, že vyslovene takých ohraničených. Pri pigmentovej škvrne, akože sem tam škvrna hore-dole, vznikajú častokrát po lete a sú dôsledkom nadmernej expozícii UV žiarenia a tak ďalej. Lenže melazma je iný prípad. Melazma je spôsobená viacerými faktormi. Hej. Väčšinou za to môžu hormóny, bohužiaľ. Takže ženy, ktoré sú tehotné, po pôrode, alebo berú antikoncepciu, alebo berú hormonálnu terapiu v menopauze, alebo napríklad majú poruchy štítnej žľazy, niektoré lieky napríklad, hej, to môžu spôsobiť slnečné žiarenie, niekto je viac citlivý. Tak všetky tieto faktory spôsobujú melazmu. A nevieme to úplne, bohužiaľ, eliminovať z našich životov, pretože nežijeme v jaskyni, hej? A to UV žiarenie stále bude iba zosilňovať účinok všetkých tých ostatných tých faktorov, ktoré sa na tom podielajú. Dosť populárna metóda je práve frakčný laser, ale chcem iba povedať, že v našej koži je základná vrstva, kde sa nachádzajú bunky, ktoré sa neustále obnovujú a tlačia sa hore na povrch. A stále sa proste obnovujú a tlačia hore na povrch, až sa vlastne vytvára ten povrch tej našej kože, že máme vlastne tú pokožku. Hej? A v tejto istej základnej vrstve sa nachádzajú melanocity a nachádza sa tam aj enzym, ktorý sa volá tyrozináza. Toto je taký nejaký kapitán toho celého, čo to riadi a jednoducho môže sa stať, že u niekoho je ten enzym natoľko aktívny, a to je práve u ľudí, ktorí tú melazmu naozaj majú a že nevedia si nejak pomôcť a skúsili frakčný laser, skúsili všetko a furt sa to vracia a je to stále väčšie. Ale práve tento enzym jednoducho kontroluje tvorbu toho melanínu, takže ako keby aktivitu tých melanocitov, ktoré produkujú melanín. A tak ako naše kožné bunky, aj ten melanín sa proste neustále vytláča nahor, on sa vytvára niekde v základnej vrstve a stále ide hore a sa nakoniec tá pečiatka urobí. Preto som chcela povedať to, že len nejaké povrchové ošetrenie, že ja si dám chemický peeling, nevylieči tú príčinu, alebo nepôsobí na tú príčinu toho celého, čo sa vlastne deje v tej koži. Preto ja nehovorím, že tieto zákroky, IPL-ka, chemické peelingy a tak ďalej, alebo frakčné laser, že sú úplne akože zlé, ale oni sa nedostávajú k podstate veci. Oni vám proste urobia ten povrch taký, že vy keď si to absolvujete, urobí sa napríklad pri frakčnom laseri taká ako keby krusta, tá sa potom odlúpe, potom máte krásnu rúžovú pokožku, hej, že je to také proste hladké a tešíme sa všetci, wow, bingo, vyhrali sme. Lenže o mesiac jednoducho vy neostanete v jaskyni, vy raz na to slnko pôjdete a dáte si aj 50-ku, samozrejme, aj všetko budete dodržiavať a aj tak proste tá pigmentácia sa vráti. Takže čo v tomto prípade robiť je, a ešte som zabudla ten svoj príbeh, frakčný laser som pred veľa rokmi absolvovala ja, nakoľko trpím melazmou a dosť
akože zásadne si myslím. Proste išla som na frakčný laser, bol to certifikované pracovisko, všetko išlo podľa plánu, proste presne tú pečiatku, čo som mala, to som si dala ošetriť. Zlúpala som sa, bola som úplne hladká, nemala som ani jednu pehu, ani nič, proste všetko mi sa nezmizlo. Bohužiaľ, už po 2 týždňoch už som videla, že už tá plocha sa stmavuje a bola som naozaj veľmi dôsledná. Chránila som sa, naozaj som nechodila na slnko, poctivo som reaplikovala SPF, dávala som všetky proste a aj tak sa tá melanma proste vrátila a vrátila sa potom ešte silnejším úderom, ako keby som reagovala silnejšie na tie UV lúče v lete. Takže ja som teraz absolútne paranoidná, že už proste si musím dať klobúk, aby naozaj mi to slnko nesvietilo na tvár. Takže bolo to strašne frustrujúce, že zažijete to, lebo ten zážitok nie je nejaký príjemný, že vám nie je nejaký laser, on je horúce, že vám to proste spáli tú vrcholnú kožu a tak ďalej. Skúsila som chemický peeling. Tiež to pomohlo, tak ako trošku sa akože to vyhladilo, ale znova sa to vrátilo. Takže ja som začala viac zisťovať o tom, že prečo a tak ďalej, lebo jednoducho ja hormóny a tak akože úplne neviem akože ovplyvniť, som žena, žijem vonku, chodím na slnku, chodím von. Nežijem v jaskyni, takže zistila som, že aj v mojom prípade začala som jednoducho hľadať produkty, ktoré inhibujú tvorbu alebo kontrolujú tvorbu alebo aktivitu tyrozinázy. To znamená, že ten enzym bude potlačený a tým pádom nebude dávať signály melanocitom, aby vytvárali viac toho pigmentu. Existujú také látky, lenže to nie je cez noc, to nie je bielenie. Veľa ľudí to pochopí tak, že ako dám si niečo a bude ma to bieliť. To vôbec nie je o tom. Naše bunky sa obnovujú, teda za normálnych okolností každých 28 nie, ale jednoducho, čím sme staršie, tak to trvá dlhšie a dlhšie. Takže treba byť naozaj trpezlivý. Ale zistila som, aktívne látky ako arbutín, kyselina askorbová, niaciamid, retinoidy, oxyresveratol, kyselina kojová, všetky extrakt zo sladkého drievka. To sú všetko látky, ktoré obmedzujú a kontrolujú tento enzym tyrozináza a melanín sa pomalšie produkuje. Nachádzajú sa v dostupnej kozmetike. Už mi sa plní nos, ale ja vám to ukážem. Takže, prvá látka, arbutín, sa nachádza v tomto toniku od Pericon. Je to sérum s vitamínom C a nachádza sa tam arbutín. Je to 30 ml. Je to s kvapkatkom. Takže sa používa normálne na denné ošetrenie, potom sa aplikuje SPF-ko s vyšším faktorom, samozrejme, s dobrou UVA ochranou, alebo to UVA je fakt dôležité. Na to treba naozaj dať pozor. Takže to je jedno z tých prvých sfér. Potom, čo som povedala, oxypeptides, resveratrol, sú na to klinické štúdie, videla som výsledky. Treba trpezlivosť, naozaj. My ženy sme také netrpezlivé, že keď nevidíme hneď účinok, už proste, že už ideme inde. Treba vydržať, treba to používať. Oxyresveratol tiež inhibuje tvorbu melanínu. Veľmi dobrý. Počasie vidíte menej toho pigmentu, menej tých takých silných fľakov. Samozrejme, kyselina askorbová, vitamín C, napríklad toto Pure C15 od Mediku. Podľa mňa akože výborný produkt. Clarity Peptides, to je niaciamid, ja ho mám rada v kombinácii s retinolom. Vtedy sa mi zdá, že tá melazma je ešte naozaj, že ešte viac redukovaná. Takže ja sa nebojím zaradiť viac účinných látok. Dám si niaciamid, dám si retinol. Ráno si dám buď toto, alebo si dám toto, hej, alebo jednoducho C-čko, ale na báze kyseliny askorbovej. Ja mám rada tieto akože jednoduché produkty. Takže toto sú látky, ktoré treba zaradiť a treba byť trpezlivý. A bohužiaľ je to boj nekonečný, alebo ja by som nenazvala bojom, lebo to je také negatívne slovo, ale jednoducho treba to do tej starostlivosti zaradiť a používať. Prepáčte. A používať. A určite si dávať SPF 50 s vysokou
UVA ochranou. Už dobré firmy uvádzajú tie také pluská, hej, že 4 pluská sú výborná UVA ochrana, to si treba dať, to je tá PA ochrana. A čo som ešte chcela povedať? Že naozaj sa nespoliehať na tie zázračné rituály, že idem teda zázračné ošetrenia, že niečo mi raz urobia a je to vyriešené. Nebude to vyriešené. Moja vlastná skúsenosť mojich zákazníčiek, ktoré mi píšu neustále, že ako boli jednoducho najprv potešené, potom sklamané. Každý tento zákrok má nejaký limit, má nejaký účinok. Tieto veci, ja nehovorím naozaj, ja nejdem, že niečo je zlé, niečo je dobré a teraz tak. Len to treba brať naozaj s rezervou a treba si prečítať všetky plusy, minusy, čo to všetko prináša, čo to berie a tak ďalej. Ale najlepšie veci sú tie, ktoré môžete robiť doma. A potom ešte, čo by som podala v strave, čo mne pomáha, je extrakt zo shiitake, húb, a omega-3 kyseliny, napríklad olej z treščej pečene, brať ho na lyžičku, prehltnúť, kúpiť si nejakú príchuť, hej, aby, keď to nedokážete prehltnúť. Dá sa to kúpiť normálne v lekárni. Takže to sú tie veci, ktoré robím pravidelne a nie som úplne ako salamandra škvrnitá. V lete sa to stále zhorší, ale nerobím paniku. Základ je nerobiť paniku, lebo v lete všetci máme proste potom slnko, lebo hovorím, nežijeme v jaskyni, ale stále pokračovať. Vitamín C, UV ochrana a tú melazmu potom môžeme udržať na úzde. Takže to je všetko, čo som chcela k tomu povedať. Dúfam, že video pomohlo a majte sa pekne.